A kto tam je za nami, či nikto? Zatiaľ nikto, všetci. To čo sem vyletelo? Piče, zabito. Tam to zajeb. Kam to išlo? Tam von. Dozadu to išlo podľa mňa. Neišlo. Von to išlo. Či nie vzadu to je. Ty kokot. No dúfam, že to priletí dopredu a to zajebem. Vzadu to je? Kde to tam je do piče? Jaj, kurva kokot! Že som to nezabil do piče tak. Bude 50, ľavá 3, do pravej 1,80. Dobre, sústreďme sa. Kokot, hen taký zmysl mať do piče. Dole dopredu takú ti jebnem. Tri, 2, 1, poď. 50, ľavá 3, do pravej 1. Ľavá 3, do pravej 1, 80. Ľavá 2, 80. Bude horizont stredom do ľavej 1,50. Ľavá 1,50. A pravá 2 do ľavej 6. Pravá 2 do ľavej 6. Bacha, ľavá 6. 50. A pozor, bude pravá 8. Pravá 8. Do ľavej 1, do pravej 1,50. Ľava 1,50. Ľava 1,30 a bude pravá 1. Pravá 1. Do ľavej 1 dlhej, ľava 1 dlhá. A bude pravá 1,50 a pozor, ľava 9 bude, ľava 9. Ľava 9. Ľava 9, 100 rovnaj. A bude pravá 1,50. Pravá 1,50. Horizont 30. A pravá 3 do ľavej 1. Pravá 3 do ľavej 1,50. Pravá 3 do ľavej 1,50. Pravá 3 zavrie 5. Pravá 3 zavrie 5. Tu na pravá 3 zavrie 5, 50. A pozor, bude pravá 2 zavrie 9, prebrzdí. Pravá 2 prebrzdí, zavrie 9. A pozor, hneď do ľavej 8. Ľava 8 dlhá, nekonečná. 60, ľavá 2 cez horizont. Ľavá 2 cez horizont. A pozor, pravá 2 a hneď do ľavej 3, 4. Pravá 2 do ľavej 3, 4. 100 rovnaj. A bude pravá 2 do pravej 3 dlhej. Pravá 2 do pravej 3 dlhej. Pravá 2 do pravej 3 dlhej. Pravá 3 dlhá. 50 a bude ľavá 4. Ľavá 4, 50. Ľavá 4, ľavá 4, ľavá 4, 50 a pravá 3, do pravej 3, do zavrie 5, pravá 3, zavrie 5. Počkaj. Pravá, počkaj, choď na oči chvíľu, skús mi, pravá, Ľava 3 dlhá. ľavá 4, 5 dlhá, ľavá 4, 5 dlhá, do pravej 3, 30, pravá 3, 80, pravá 3, 80, pozor, pravá 3, do ľavej 1, pravá 3 do ľavej 1, do ľavej 3, ľava 3, ľava 3 do pravej 3, pravá 3, do ľavej 2 reš, ľava 2 reš a hneď pravá 2 reš, pravá 2 reš, 30, pravá 4, 5, pravá 4, 5, 50, kope.
kope. Ľavá 6, 50. Ľavá 6, 50. Do pravej 2, pravá 2, 3. Do ľavej 4. Do ľavej 4, 50. Ľavá 4, 50. Defekt. Idem nejako pomôcť, či? Vyskač von. Tuto si to vytrhni to. Defekt. Defekt. Viem nejako pomôcť, či? To vyskač von. Tuto si to vytrhni to. OK, vyťahni. Poď pred zatačku. Už niečo slyším. Takto sa jazdí rally v lese. Hej. Takže najprv sme pretekali a teraz sme diváci. Kto hodil po mne? Ty? Či on? Či to zos? Jeblo niečo na hlavu.